Hovor, čo chceš. Ali, a čo robíš? Že koľko mušiek tu máte? No, vieš, no. My sme pri lese, my sme takí, vieš. My sme prileteli? Že sme pri lese. Vieš, no. My sme takí horári. Naša rodina horárov. Horečník, no? No. Alča, alča. Sa hodí. No to jo. Len ale krásne počasie. No, že len mi nestala. No, ukáž nám na tvoje krásy, tvoje prednosti. Alča. Ináč, ty budeš známa huslistka, to vieš? Bože. Čo som o tebe napísala? Čo hovorili? Ešte nič nevyvolal ma, myslel som, že ho zabijem. Super, som rada. No ani to bolo ne. trápne, lebo to by sa ma všetci zatiež. Ne? Ja som im povedala, že ináč keď budem hovoriť, že je to Alia, tak akože povedzte, že jasné. Jej, dobre. Tak v pohode potom. Čakuj tie tulipány, tie sú veľmi pekné. Tie sú pekné, tie červené sú pekné. Tie 2-4. To je to všetko, detko sa o to stará. Super.